V tomto období zvyšovania vibrácie Zeme začíname vidieť väčšie rozdiely v našom svete duality. Pravda vychádza rýchlejšie na povrch. Možno si všimol, že tých, ktorí nemajú dobré úmysly alebo čistý zámer, vidíš rýchlejšie ako kedysi. To, že sa to deje, je skvelé, ale na druhú stranu to môže byť aj bolestivé. Pokiaľ si to spozoroval na ľuďoch, ktorých si považoval za priateľov alebo blízkych. Tvojou úlohou ale nie je týchto ľudí súdiť alebo držať proti nim zášť. To vôbec neprospieva tvojmu rastu a ani tvojim manifestáciám. Poďme si teda povedať niečo, po čom sa ti to môže ľahšie aplikovať v tvojom živote. Každý človek, ktorého vnímaš ako problémového, alebo že je ťažké s ním výjsť, hovorí jazykom smútku. Ak chceš vedieť, čo riadi človeka, nepozeraj sa na jeho presvedčenia, na ktoré sa ľudia zvyknú pozerať. To, čo riadi jeho správanie, sú jeho vnútorné rany. Tento diel bude taký malý dekodér, aby si sa vedel pozrieť ľudsky na kohokoľvek, alebo aj sám na seba. To, čo označujeme v úvodzovkách za zlé správanie, je vlastne smútok v prestrojení. Tým ale nehovorím, že by sme mali ostávať v životoch ľudí, s ktorými nám nie je príjemne. To rozhodne nie. Teraz ide ale o to, aby si im porozumel. A aby si očistil svoje pole od všetkých nízkovibračných energií, ktoré ti neslúžia. A to môžeš aj na diaľku. Najprv si povieme o detskom vývinovom trojuholníku. Každý sme si v detstve stiahli určitý program do tela, podľa ktorého sa riadime. Prvá strana tohto trojuholníka sú priatelia. Okolo 8. roku života si sa začal pýtať: budem obľúbený? A tento kód budem obľúbený a čo musím urobiť preto, aby som bol obľúbený, sa uložil v tvojej hlave. Každý ho má však iný, podľa ich vonkajších okolností v danom veku. Ďalšia strana trojuholníka je bezpečie. Vtedy si sa pýtal: budem v poriadku? A tretia strana je odmena. Budem niekým vybraný? Tento detský trojuholník je celá naša architektúra nervového systému od 0 do 10 rokov. A takto sa to u nás prejavuje v dospelosti. Táto časť bude trošku náročnejšia na spracovanie, ale ak zvykneš so sebou komunikovať úprimne, pochopíš to. Niektorí ľudia k sebe úprimní nie sú, pretože nie sú na to ešte pripravení. A to je v poriadku. Takže takto sa to prejavuje. Máš 30 rokov, si v práci, tvoj šéf nereaguje na tvoj nápad, ale tvoj mozog začne reagovať, ako by si bol v druhej triede a nevybrali ťa na školskú súťaž. To je strana odmeny. Alebo ťa partner kritizuje za niečo, čo si urobil a cítiš, ako sa celé tvoje telo napne, ako by sa na niečo pripravovalo. Je to preto, že tvoj mozog začne automaticky reagovať, ako by si mal 7 rokov a čakáš, že dostaneš zákaz alebo trest. To je strana bezpečia z tohto trojuholníka. Alebo prídeš niekam na oslavu, preskenuješ celú miestnosť a okamžite sa cítiš nehodnotný. Analyzuješ svoj postoj, telo, tvár, tón hlasu alebo smiech. To je strana priateľov, ktorá sa začala, keď si mal 8. Možno si myslíš, že si príliš emocionálny, neistý alebo precitlivený. Ale nie si nič z toho. Iba spúšťaš starý softvér. Je to tvoj trojuholník, ktorý preberá kontrolu. To isté platí aj o ľuďoch, ktorí sa prejedajú. Nie je to o hlade. Je to o niečom inom. A ak sa človek prepracováva do vyčerpania bez dôvodu, nie je to o ambícii. Alebo byť people pleaser,
čo znamená obetovať sa pre všetkých a pritom zanedbávať svoje potreby. Toto nie je vôbec o láskavosti. Toto všetko sú iba mladšie verzie ľudí, ktorí sa snažia nebyť znovu opustení. Snažia sa dokázať svoju hodnotu. A tie 3 potreby trojuholníka sú: potrebujem byť obľúbený, potrebujem sa cítiť bezpečne a chcem byť niekým vybraný. Takže ak sa niekto v tvojom živote správa iracionálne, dramaticky, alebo je emocionálne nedostupný, je to zašifrovaný kód. Je to jeho softvér, ktorý sa v živote naučil. Teraz, keď už poznáš tento vzorec, môžeš mať viac pochopenia pre ľudí v tvojom okolí. Alebo aj pre seba. Všetci sa učíme a rastieme celý život. Vek sa nerovná zrelosti. Zodpovednosť sa nerovná uzdraveniu. Mať hypotéku neznamená, že si sa zmieril s 8-ročným dieťaťom, ktoré v tebe stále žije. Určite poznáš niekoho, kto môže byť napríklad 50-ročný muž a stále vie dostať záchvat hnevu, pretože ho niekto vytrúbil alebo mu vošiel do cesty v premávke. Je to úplne racionálne. Len ešte neskončil s rastom. A ani my nie. Slovo dospelý je používané ako výhovorka, aby sme mohli prestať rásť. Aby sme sa nemuseli na seba pozrieť do zrkadla. Lenže naša minulosť vo veľkej miere stále riadi náš dnešný život. Svet je postavený tak, aby sme hrali rolu dospelosti. Aby sme predstierali, že to máme všetko pod kontrolou. Ale prečo? Nemusíme mať všetko pod kontrolou. Koniec koncov, na túto zem sme prišli, aby sme sa vyvíjali. Aby sme evolovali naše vedomie a to sa deje len tým, že sa učíme. A učíme sa len vtedy, keď urobíme chybu. A je to úplne v poriadku. Keď si naozaj uvedomíš a dovolíš priznať, že nemusíš byť stále dokonalý, tvoj nervový systém sa ukľudní. A teraz ti poviem jeden fakt. Naše telo bude rásť, či chceme alebo nie. Ale duša prestane rásť v momente, keď začneme predstierať, že sme už niekam dorazili. Existujú len 2 typy ľudí. Tí, ktorí stále rastú a tí, ktorí predstierajú, že už to nepotrebujú. A pokiaľ si v tomto videu prišiel až do tohto bodu, si rozhodne na strane evolúcia rastu. A o tom všetkom toto je. Ale poďme späť k správaniu. Správanie je zašifrovaný súbor smútku. Tu je presný proces, ako môžeš rozpoznať trojuholník u iných, ale aj u seba. Krok 1. Počúvaj neprimeranosť. Keď je reakcia oveľa väčšia než samotná situácia, je to smútok. Ak niekto vybuchne, pretože ho vynechali zo skupinového chatu, to je strana priateľov. Ak spanikári, keď sa na poslednú chvíľu zmenia plány, to je bezpečie. Ak sa zrúti, príliš vysvetľuje alebo si po pomoci pýta nadmernú pochvalu, to je odmena. Toto je prvý krok. Krok 2. Pýtaj sa, čo sa bojí stratiť. Alebo čoho sa bojím ja. Toto je motor trojuholníka. Každé správanie, ktoré by si nazval problémové, je obranný mechanizmus, ktorý sa snaží zabrániť nejakej strate. Takže druhý krok. Čo sa bojí stratiť? Krok 3. Hovor k strate, nie k logike. Ľudia nepotrebujú opravu. Potrebujú prekladateľa. Môžeš to skúsiť na sebe. Ak chceš zastaviť svoj vlastný trojuholník, pýtaj sa takto. Keď si všimneš akúkoľvek reakciu v sebe, povedz. Kto vo mne sa teraz snaží byť obľúbený, v bezpečí, alebo odmenený? A počkaj. Pocítiš to. Je to mladšia verzia teba, ktorá ti odpovie.
Nepokúšaj sa nič opravovať. Len počúvaj. Možno povie, bojím sa. Povie aj všeličo ďalšie. A ty odpovedz. Vidím ťa, ale teraz ťa držím ja. No, a to je všetko. Je to naozaj takto jednoduché. Ak sa cítiš vynechaný, stačí povedať svojej mladšej verzii. Nemusíš nič dokazovať. Už si bol vybraný. Všetko je v poriadku. Nič z toho, čo sa snažíš vo svojom živote opraviť, nie je pokazené. Len to smúti. A čo ak tí problémoví ľudia v tvojom živote nie sú vlastne iracionálni? Len nikdy nedostali od niekoho slova na to, čo im chýba. Je tam diera. Nevedia, že operujú zo starého softvéru svojho trojuholníka. Nevedia, čo sa deje. Len reagujú zo svojich starých rán. Je to kľúč k duši človeka a aj k tej tvojej. Nikdy sa ale nesnaž niekoho opravovať. Použij to len na porozumenie. Ako pri ostatných, tak aj pri sebe. Ďakujem, že si tu so mnou. Počujeme sa v ďalšom videu.